Sú chvíle, keď energia v tele nezostáva len v jednom mieste, keď sa nerozlieva len v srdci ani netancuje len v bruchu, ale prechádza celým telom ako prúd svetla. Vtedy človek necíti len emóciu. Vtedy cíti vedomie samotné. U mnohých ľudí sa vibrácia prebudza v určitých centrách. V bruchu ako jemné motýliky odvahy, v hrudi ako teplo lásky, v hrdle ako prúd pravdy. No keď sa myseľ, srdce a duša zosúladia, tieto jednotlivé tóny sa spoja. Nevznikne chaos, vznikne harmónia. Telo v tej chvíli prestáva byť len fyzickým nástrojom. Stáva sa živým polom vedomia, kde každý nerv, každý dých a každá bunka vibruje v súlade so životom. Tieto guzbance nie sú náhoda. Nie sú reakcia na strach. Nie sú reflexom napätia, keď človek sleduje horor alebo je v ohrození. Strach sťahuje, napätie zúži. Takéto reakcie telo uzatvárajú. No guzbance pravdy robia presný opak. Otvárajú, rozširujú, prepájajú. Prichádzajú vtedy, keď sa v človeku stretne myšlienka, ktorá je pravdivá, pocit, ktorý je čistý a telo, ktoré nemá odpor. Vtedy energia nemusí zostať len v jednom bode. Začne prúdiť všade, v rukách, v nohách, v hlave, v hrudi, ako keby sa samotné bytie rozhodlo prebývať v každej bunke. Tento stav sa nedá vynútiť, nevzniká snahou, nevzniká kontrolou. Prichádza vo chvíli, keď človek prestane tlačiť, prestane analyzovať a jednoducho dovolí životu, aby cez neho prešiel. Vtedy energia neprichádza ako vlna, prichádza ako symfónia. A v tej symfónii telo a duša nehrajú proti sebe. Hrajú spolu. To je symfónia tela. Nie emócia, nie myšlienka, ale čistá rezonancia bytia. Jemný záver pre čitateľa. Ak si pri čítaní pocítil jemné chvenie, teplo alebo tichý pokoj, nič si nenamýšľal. Telo si len spomenulo, aké je to byť v súlade. A ak si necítil nič, je to tiež v poriadku. Symfónia sa nedá vynútiť. Prichádza vtedy, keď je človek pripravený počúvať, nehľadať. Stačí zostať otvorený, bez očakávania, bez tlaku. Telo vie presne, kedy má začať hrať.